Ahojte priatelia, ja som Kiko a srdečne vás vítam na mojom YouTubeovom kanáli Cesta s esenciami. Dnes som si pripravil pre vás ďalšiu videoprezentáciu na ďalší produkt od spoločnosti Bevit a dnes to bude esenciálny olej z rozmarínu. Poďme na to. Asi začnem samotnou vôňou, ktorá je samozrejme bylinková, ale má jedno zaujímavé špecifikum, že úplne na začiatku sa javí ako taká mentolová vôňa, až mi pripomína esenciálny olej z mety, taká svieža, ktorá sa len následne tak preklopí do tej tradičnej bylinkovej, rozmarínovej. Ak by som mal vyzdvihnúť jeho terapeutické vlastnosti a pomenovať tie najdôležitejšie, tak určite by som nevynechal to, že veľmi dobre pomáha pri vyčerpanosti, malatnosti, dobre podporuje sústredenie. Je jedným z najlepších olejov proti reume, a taktiež je veľmi vhodný pri svalových krčoch či bolestiach kĺbov. Užitočný, pokiaľ vás trápi kašel či bolesť hrdla a je veľmi dobrým pomocníkom pri nízkom krvnom tlaku. A možno ste vedeli, alebo aj možno nie, že často sa pridáva ako prísada do šampónov, pretože podporuje rast vlasov a naopak potláča ich vypadávanie. No a ako by som mohol rozprávať o rozmaríne a nespomenúť, aký je dôležitý v našej kuchyni? Či sú to omáčky, šaláty, nejaká grillovaná zeleninka, alebo kto má rád mäsko, tak samotný stejčík, tam sa naozaj ten rozmarín hodí. V poznámkach mám dokonca napísané, že vraj rozveseluje človeka. Je to pravda? Skúste si to sami. Pokiaľ by som to mal zhodnotiť za seba, tak povedal by som, že asi áno, pretože sa cítim naozaj dobre a mám dobrú náladu a s touto dobrou náladou sa s vami chcem na dnes rozlúčiť. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video až sem. Pokiaľ by ste mali záujem o viac informácií, všetky dôležité linky dole pod videom a ja vám ešte prajem príjemný zvyšok dňa. Čaute.